Most ponad čas. Na začiatku bola odvaha. Niekoľko srdc, čo uverilo, že aj pod čebraťom môže rásť strom poznania, zakorenený v evanjeliu a obrátený k nebu. Korene sa ujali v kamenistej pôde. Učitelia priniesli živnú silu. Študenti sa ako mladé výhonky natiahli k svetlu vo viere, že vzdelanie je púťou mysle i srdca. Ďakujeme vám, ktorí ste niesli prvé ťažké dni ako pútnici lampu v tme. Ktorí ste verili, že malý plameň môže zapáliť svetlo s trvalým ohňom. Dnes sa pozeráme späť, nie preto, aby sme stáli, ale išli ďalej. Budúcnosť je pred nami ako kniha, ktorú píšu nové generácie. S odvahou pýtať sa, s pokorou hľadať, s radosťou deliť sa o nádej. Nech univerzita zostane miestom, kde sa múdrosť stretáva s vierou, umenie s pravdou a človek s človekom. Nech 25 rokov nie je len číslo, ale most, ktorý spája brehy budúcnosti. Nech buduje spoločenstvo, v ktorom má miesto mlčanie i slovo, hľadanie i nachádzanie, kde sa život učí prijať životu. Dámy a páni, ctení hostia, vážení prítomní, prežívame čas osláv, čas strieborného výročia založenia Katolíckej univerzity v našom meste. Počas týchto 2 dní chceme nielen oslavovať, ale aj bilancovať a hodnotiť. Pozerať sa v pravde na význam, prínos a ďalšie smerovanie našej alma mater. Dnes večer však chceme viac ako všetko ostatné umením zdať úctu a hold všetkým, ktorí sa zaslúžili o jej vznik, napredovanie a rozvoj, a tiež tým, ktorí s úprimným záujmom a s osobným nadšením rozvíjajú jej prítomnosť i bezprostrednú budúcnosť. Mnohí z nich už nie sú medzi nami, ale som presvedčená, že ostávajú hlboko v našich srdciach a my spolu s našimi nasledovníkmi chceme zachovávať ich odkaz s odpovednou prácou a neustálym napredovaním. Skôr ako zaznejú významné slová a oslavné tóny, dovoľte mi privítať medzi nami vzácnych hostí, ktorí nás poctili svojou prítomnosťou. Vítam medzi nami dôstojného pána Dušana Pardela, ružomberského dekana a farára s pánmi kaplánmi Martinom a Michalom. Správcu Univerzitného pastoračného centra pátra Tomáša Gerboca. Vzácnymi hostiami sú dnes medzi nami aj generálny tajomník konzorcia vysokých škôl pán Marek Schmidt. Ataše francúzskeho veľvyslanectva pán Tomáš Perin. Prorektor Katolíckej univerzity Petra Pázmáneho v Budapešti, pán Kristián Vince. Prorektor pre výskum Alma Mater Europae Univerzity Maribor v Slovinsku, pán Luka Martin Tomažic. Prorektor pre kvalitu, identitu a poslanie Katolíckej univerzity Chorvátska, pán Ante Crnčevič. Prorektor pre misie z Katolíckej univerzity v Lubline, dôstojný pán Piotr Višnevský. Srdečne medzi nami vítam aj vedenie našej univerzity. Rektora Katolíckej univerzity, pána Jaroslava Demka s manželkou.
prorektorku pre zahraničné vzťahy a mobility pani Markétu Rusnákovú. Vítam medzi nami aj ďalších predstaviteľov vedenia fakult, ktorí nie som si istý, či tu sú, tak sa ospravedlňujem, že som si ich doteraz nevšimla, ale každopádne vítam medzi nami všetkých ďalších nemenovaných, ale aj nemenej vzácnych hostí a srdečné privítanie patrí predovšetkým vám, ktorí chcete dnešný večer zdieľať a prežiť spolu s nami. Ďakujeme za vašu prítomnosť a priazeň. A teraz už pozývam na pódium rektora Katolíckej univerzity pána Jaroslava Demka, aby predniesol svoj slávnostný príhovor. Príjemný dobrý večer, milé dámy, vážení páni, vážení vzácni hostia. Alma Mater Rezonat. To nie je iba názov dnešného koncertu, ale aj pomenovanie skutočnosti. Naša Alma Mater rezonuje. Hlas Katolíckej univerzity zaznieva zo srdca Slovenska už 25 rokov a rozlieha sa do celého sveta. V hudobnom umení má byť hlas čistý, zdravý, ale aj silný a pevný. Môže byť nežný a citlivý, ale býva aj rázny a mohutný. Takýto hlas nech má aj naša Alma Mater. Milí priatelia, ďakujem za vašu podporu a priazeň, ktorú prejavujete jedinej katolíckej univerzite na Slovensku. Ak je to o vašich silách, prosím vás o podporu aj do ďalších rokov. Najistejšie povzbudenie slovom, úsmevom či modlitbou. Napriek tomu, že žijeme neľahké časy, chceme byť optimizmom. Verím, že budúcnosť vzdelávania, ktoré je postavené na hodnotách a budovaní charakteru v duchu najlepších akademických tradícií, má skvelú budúcnosť a bude dlho pokračovať aj ďaleko po našom výročí. Dnešok je výnimočný aj tým, že udelením pamätnej medaily Katolíckej univerzity v Ružomberku si chceme uctiť veľkého hudobného skladateľa Pavla Kršku, ktorý nás predišiel do večnosti tohto roku 10. augusta. Rodák z Ružomberka, žiak Alexandra Mojzesa a pedagóg na Žilinskom konzervatóriu bol známy najmä ako autor vážnej hudby s častými sakrálnymi motívami a v auguste jubilného roku 2000 hneď počiatkov Katolíckej univerzity napísal aj slávnostné fanfáry ako citát latinského Zdravás Mária, ktoré z nás dodnes sprevádzajú. Skladateľ Pavol Krška mal neľahké detstvo. Jeho otec Štefan Krška bol politickým väzňom. Odsúdili ho v roku 1951 za pomáhanie a ukrývanie prenasledovaných jezuitov. Vieru i vzťah k umeniu intenzívne bratoch Pavlovi a Petrovi pestovala mama Etela. Možno to práve ona, komu mohol Pavol vďačiť za hudobný talent a nasmerovanie na umeleckú cestu. Kto si niekedy vypočul skladby Pavla Kršku, nemal v nich akúsi ťažobu, možno smútok či bolesť. Dnes sa dá iba tušiť, či sa aj takto autor vysporadoval s trpkými skúsenosťami, ktoré zakúsil ešte ako dieťa a ktoré neskôr predstavil do hĺbky svojich diel. Nikdy mu však nechýbal zmysel pre humor a čo je najdôležitejšie, istota spočinutia v Božích rukách. Pavla Kršku pochovali 15. augusta na sviatok na nebovzatia Panny Márie. Pri troche predstavujosti to pôsobí až symbolicky. Čo ak si pán povolal Pavla rovno k sebe a Dios možno v nebeskej sláve komponuje ďalšie skladby. Pavlovi Krškovi ďakujem za jeho osobný príklad. Statočne niesol svoj ťažký zdravotný kríž. Rovnako ďakujem aj rodine, že mu pomáhala a obetavo sa neho starala. Je cenné, že práve jeho najbližší
ako oko v hlave opatrujú a sprísňujú otcovú duchovnú a umeleckú pozostalosť po otcovi. Som hrdý, že novým nositeľom pamätnej medaily sa nestáva práve Pavol Krška, ktorému aj touto cestou chcem in memoriam poďakovať za znielku, ktorú pre nás vymyslel. Sú to jeho slová, že Ružomberku sa dostalo cti mať katolícku univerzitu. Pre nás je zas česť, že autor fanfár našej alma mater je práve on, Pavol Krška. Milé dámy, vážení páni, ďakujem vám, že sa dnes zúčastňujete tohto skvelého koncertu plného prekvapení. Osobitne ma teší, že ho pripravili hudobné telesá vyrastajúce práve z prostredia našej vysokej školy. Všetko, čo tu dnes zažijeme, vzniká z obety a lásky k úžasnej idei formovať mysle a srdcia. Prajem vám intenzívny umelecký a duchovný zážitok. Do ďalších osobných životov vám želám len to najlepšie, najmä zdravie, pokoj, rozvahu a Božie požehnanie. Dnešnej oslávenkyni katolíckej univerzity v Ružomberku, ktoré dielo budujeme už 25 rokov, želám, aby ju bolo do sveta čoraz viac počuť a to, čo vysiela, aby bolo vždy len tóny pravdy, dobra a krásy. Pekný večer. Ďakujem rektorovi Katolíckej univerzity za slávnostný príhovor a teraz pozývam na pódium pani Marketu Rusnákovú, ktorá nám v krátkom medailóne priblíži život a dielo Pavla Kršku. Magister umenia Pavol Krška, Rubčan, sa narodil 11. mája 1949 v Ružomberku. Bol výrazný predstaviteľ domácej hudobnej scény a jeden z najvýznamnejších tvorcov duchovnej a sakrálnej hudby na Slovensku. V slovenskej hudbe sa stal tvorcom, ktorého dielo vyrastalo z hlbokej viery, kultúrneho povedomia a neochvejného presvedčenia, že hudba môže byť mostom medzi človekom a večnosťou. Jeho rozsiahle dielo, hlboko zakorenené vo viere a kultúrnej tradícii, ovplyvnilo generácie hudobníkov a zaznievalo doma i v zahraničí. Pavol Krška sa narodil v Ružomberku, kde prežil detstvo, nadobudol vzťah k hudbe a získal aj prvé hudobné základy. Štúdium klavíra absolvoval na konzervatóriu v Žiline od roku 1964 a skončil v roku 1970 u Danoše Kurkovej a následne štúdium kompozície na Vysokej škole muzických umení v Bratislave, kde študoval od roku 1970 až po rok 1975 u Alexandra Mojzesa. Od roku 1976 až do odchodu do dôchodku v roku 2009 pôsobil na konzervatóriu v Žiline ako pedagóg hudobno-teoretických predmetov a kompozície. V roku 1995 výrazne prispel k položeniu základov katedry hudby na Katolíckej univerzite v Ružomberku, respektíve na jej predchodcoch. Je autorom zároveň aj slávnostnej znielky Katolíckej univerzity, ktorá sa používa pri všetkých dôležitých akciách univerzity. V rokoch 1998 až 2003 pôsobil na Žilinskej univerzite. Vychoval viacero generácií mladých hudobníkov, ktorí si cenili nielen jeho odbornosť, ale aj ľudský prístup a inšpiratívne vedenie. Jeho hudba mala stabilné miesto predovšetkým v repertoári štátneho komorného orchestra Žilina, ktorý uvádzal Krškovú tvorbu pravidelne od roku 1982 a počas viac než 4 desaťročí uskutočnil 10 premiér jeho diel.
Zanechal bohatú diskografiu, ktorá dokumentuje jeho tvorbu. Ťažisko jeho hudobnej tvorby bolo v komornom žánri, ktorý neskôr rozšíruje o vokálno-inštrumentálne diela vychádzajúce z biblických obrazov a textov. V jeho dielach nájdeme meditatívnosť, hlbavosť, ale aj kontrastné časti plné dramatického vypätia. Za svoju umeleckú a pedagogickú činnosť získal množstvo ocenení. V roku 2003 mu bola udelená cena Fra Angelica za osobný prínos k šíreniu kresťanských hodnôt v kultúre. Nasledovali cena primátora mesta Ružomberok v roku 2010, cena Žilinského samosprávneho kraja v roku 2011, uznanie mesta Žilina v roku 2012 a uznanie Žilinskej univerzity v roku 2013 za významnú pedagogickú a umeleckú činnosť. V roku 2016 získal cenu Jána Levoslava Belu od Hudobného fondu za celoživotné dielo v oblasti duchovnej tvorby. Mal sympatický, nadľahčujúci zmysel pre humor, ale zároveň bral život veľmi zodpovedne. Každé ráno začínal deň svetom oušou, aby v pokore mohol odovzdať kus seba. Zanechal hlbokú stopu v živote mnohých a bol príkladom krásneho svedectva života. Ďakujem pani Markéte Rusnákovej za predstavenie osobnosti Pavla Kršku a teraz prosím rektora Katolíckej univerzity, aby odovzdal pamätnú medailu za rozvoj a vzdelávanie na našej univerzite. Cenu vezme manželka pána Kršku, Ľudmila Kršková. Vážená pani Kršková, Katolícka univerzita v Ružomberku si váži prácu a dielo vášho pána manžela a ako prejav vďačnosti a úcty mu Katolícka univerzita udeluje túto pamätnú medailu, ktorú by som rád odozdal. Prosím, príjmite túto pamätnú medailu ako prejav našej vďaky a úcty k dielu a práci vášho drahého pána manžela, pána Kršku. Vážení prítomní, milí hostia, slávnostné prejavy a gestá teraz vystriedajú tóny a hudobné diela, ktoré na dnešný slávnostný večer pre vás pripravili pedagógovia, študenti a absolventi katedry hudby Pedagogickej fakulty. Predstavia sa vám solistky Miriam Žiarna a Martina Procházková a telesa Schola Cantorum Rosenbergensis, komorné kvinteto, dámsky spevácky spolok a univerzitný spevácky zbor Benediktus pod vedením Zuzany Zahradníkovej. V úvode si vypočujete mariánsku antifónu Ave Maria, ktorá bola pre Pavla Kršku, ako sme už počuli, predlohou a inšpiráciou na skomponovanie slávnostných fanfár pre Katolícku univerzitu. Ďalší hudobný program vám ponúkne výber skladieb od gregoriánskeho chorálu až po emotívnosť a lyriku diel talianskych romantikov. Za všetkých účinkujúcich vám želám hlboký umelecký zážitok.
Dámy a páni, mimoriadnosť dnešného večera počiarkne premiéra vokálno-inštrumentálneho diela Kantáta Akademika. Túto skladbu skomponoval renomovaný slovenský skladateľ Ľuboš Bernát špeciálne pre členov katedry hudby ako hudobný dar pri príležitosti štvrtstoročia existencie univerzity. Žiaľ, z dôvodov jeho ďalších dvoch dnešný večer súbežne premiérovaných diel tu dnes s nami osobne nemôže byť. Poslal nám však krátky pozdravný list, ktorý vám teraz v jeho mene prečítam. Vážený pán rektor, ctená akademická obec, drahé kolegyne, kolegovia, študenti, ctení hostia, milí Ružomberčania. Je pre mňa veľkou radosťou a cťou, že sa vám môžem prihovoriť aspoň takto sprostredkovane v tejto pre vás tak vzácnej slávnostnej chvíli. Zároveň mi je nesmierne ľúto, že tu nemôžem byť s vami osobne prítomný, no byť súčasťou tohto večera prostredníctvom mojej novej kompozície je pre mňa veľká radosť a česť. Dovoľte mi, aby som vám ju stručne priblížil. Slávnostnú kantátu som vystaval tak, aby obsahovala všetky pilierne modlitby a kľúčové archetypy a formy našej kresťanskej tradície, ktoré nás prevádzajú pri bohoslúžbách a rôznych cirkevných pobožnostiach už stáročia. Sú to predovšetkým hymny a žalmy, ktoré sprevádzajú mňa aj moju hudbu od začiatku a stali sa bytostnou súčasťou mojich kompozičných štruktúr. Vraciam sa k ním za každým, keď mám vhodnú príležitosť, a často sa stávajú akýmsi centrom mojich úvah. Základnou ideovú kostru kantáty tvoria samozrejme pre mňa dve najdôležitejšie modlitby, Otče náš a Zdravás Mária, ktoré sú jadrom celej skladby. Sú sprevádzané oslavnými hymnami na úvod a na záver skladby a popri nich využívam aj lamentačné a meditatívne inštrumentačné intermedzá ako istý kontrastný prvok voči vokálno-inštrumentálnym dielom. Ústrednou kostrou je samozrejme vokálna štruktúra reprezentovaná zborom, ktorý sa objavuje v rôznych formách a podobách. Je dramatizujúcim i lirizujúcim elementom. Prináša často kontrastné stvárnenie, priznám sa úprimne, mám v ňom už dlhé roky veľké autorské potešenie. Typickým prvkom kantáty je nielen oslavný charakter spevov, ale aj elegicko-lamentačný prvok, ktorý silne využíva ďalší dôležitý inšpiračný zdroj, gregoriánsky chorál. Jeho hĺbka, krása a mystika ma očarila už ako študenta skladby a od tých čias je trvalou súčasťou a entitou mojej hudby. Keby som to mal na záver zhrnúť, tak by som asi podotkol, že táto kompozícia je pre mňa ako vrúcna modlitba, ktorá má predovšetkým osláviť Boha vo všetkých možných polohách, od vnútornej, intimnej, cez elegickú, dramatickú až oslavnú, mysliac tak predovšetkým na vašu krásnu alma mater. Zároveň je mojim vrúcným prianím nie len za pokoj vo svete, ale aj pre pokoj v dušiach nás všetkých. Pokoj, ktorý v týchto ťažkých časoch tak veľmi potrebujeme asi všetci. Prajem všetkým divákom a poslucháčom požehnaný večer a príjemný umelecký zážitok. So srdečným pozdravom, váš Ľuboš Bernát. Toľko slova autora. Pred samotným premiérovým zaznením diela Kantáta Akademika by som vám chcela za seba i za všetkých účinkujúcich veľmi srdečne poďakovať za vašu prítomnosť, priazeň a pozornosť a zaželať nám i celej Katolíckej univerzite veľa síl, tvorivého ducha a všestranný rozvoj do ďalších 25 rokov. Príjemný zvyšok slávnostného večera a tiež pokračovanie oslav v priebehu zajtrajšieho dňa.
Sing